že toto je druhá časť rozprávania o Filipínach, o mojej služobno-misijnej ceste, kde zodpovedám na niektoré otázky, ktoré ste mi dávali. Čo z toho človek dostane, keď sa vráti? Čo to s vami spraví? No, keď som sa vrátila, tak samozrejme reverzný kultúrny šok, tomu sa hovorí, že vrátite sa späť z tretieho sveta do nášho prvého sveta a máte pocit, že ste Rockefeller, že tu je ticho, tu sa nič nedeje, tu je bezpečie, tu je čistota, tu je luxus, tu je proste tento môj byt, tento môj gauč, to je proste absolútny luxus. Hej, máte pocit, že svet je extrémne nespravodlivý. To nie je pocit, to je pravda. Ale viete, to, čo mňa zaražalo, že ničím som si nezaslúžila narodiť sa tu. Ničím som si nezaslúžila, že mám tieto možnosti a oni ich nemajú. Ja som mohla byť tam, ty si mohol byť tam, ty si sa tam mohol narodiť, ty si sa tam tiež mohla narodiť. Že súvisíme spolu. Proste utrpenie ľudí na druhom konci sveta nám nemôže byť ľahostajné. Ja viem, že každý nemôžeme riešiť všetky problémy sveta. Každý potrebuje mať nejakú oblasť, na ktorej nám najviac záleží a kde chceme pomôcť. To je mi jasné. Ale dôležité, aby sme mali nejaké povedomie a nejakú citlivosť v srdci na ľudí, ktorí sú pri nás, okolo nás, ale aj ľudí, ktorí sú ďalej, pretože oni sú síce geograficky ďalej, ale ako náhle ich spoznáte, tak už to nie sú štatistiky. Toto už nie je dokumentárny film, toto nie je niečo, čo si prečítate na internete, že áno, toľkoto miliónov detí je na ulici, toľkoto miliónov je hentam, toľkoto... Ale zrazu za nimi máte tváre, máte za nimi tie úsmevy, tie veľké oči, tie objatia, tú vďačnosť obrovskú, tú bolesť, keď vám plačú a rozprávajú vám o tom, čo zažili. Zrazu sa vám to zhmotní a vy vidíte, že toto sú presne ľudia ako vy a vy ste mohli byť tam a mohlo sa to diať vám, mohlo sa to diať hocikomu inému a že potrebujeme si pomáhať. Pre mňa už tie deti navždy budú moje deti. Pre mňa už tie deti navždy budú moje deti. Už ich nedokážem dať zo srdca preč. To už nie sú len nejaké deti z Filipín, nejaké deti z centra, kde som pracovala. Tak strašne sa mi to vtlačilo do srdca. A ja viem, že takých sú milióny a že ja nedokážem pomôcť miliónom, ale aj keď dokážete pomôcť 10, 20, 30, aj keď vaše peniaze dokážu pomôcť jednému dieťaťu, že má čo jesť, alebo že jedno dieťa môže byť zachránené z ulice, alebo z prostitúcie, alebo z niečoho ďalšieho, tak je to úžasné. Je úžasné vidieť tú moc toho. A tu sa chcem dostať k tomu, že ja som zároveň organizovala vlastne zbierku, keď som tam bola, takú malú, že som napísala k nám do spoločenstva a napísala som nejaké 2 články spolu s redakciou ver.sk a kde som len akože opísala, čo tam robím. V podstate to bol len taký môj report spontánny, ktorý som písala pôvodne pár kamarátom, ktorí ma modlitebne podporovali, že za mnou stáli, že povedali, že každý deň sa budú za mňa modliť a budú mi kryť chrbát, aby som to zvládla. A ja som to aj naozaj cítila, že to bola obrovská sila toho, že za mnou ľudia stoja a že tam nejdem sama, aj keď fyzicky som tam šla sama, tak som tam nešla duchovne sama. A vďaka týmto článkom som mohla vlastne povedať aj o tom, že sú tam nejaké finančné potreby a že tam nemajú napríklad ani jedno auto a snažili sa teda, že potrebovali by kúpiť jednu malú dodávku, aby mohli chodiť v noci do tých red distriktov, keď idú povedzme raz do týždňa na taký výjazd na miesta, kde tie deti pravdepodobne najčastejšie budú niekde zneužívané alebo v nejakých tých okolo tých bordelov alebo tých miest, kde prekvita prostitúcia, tak aby ich mohli zavolať, vyťahnuť, aby ich mohli im dať nejaký čaj ponúknuť, aby ich mohli niekde schovať do tej dodávky, aby ich tam tí pasáci nenašli alebo niečo. Čiže v podstate o tom toto bolo a ja som teda takúto zbierku vyhlásila v nádeji a naozaj sa zozbieralo tak veľa peňazí, že už sa podarilo to auto predbežne objednať. Ja som bola dojatá, že naozaj nie veľa, pár
ani neviem, či pár desiatok ľudí, ktorí poslali peniaze a že naozaj sa zozbierala takáto suma len z ľudí, čo čítali článok a z nášho spoločenstva a verím, že keď viacero ľudí vedelo o takýchto konkrétnych miestach, kde tie peniaze idú na úplne konkrétne účely a viete, že to nie je nikde prepraté a že viete, že sa za to kúpi jedlo alebo za to kúpia vyšetrenia a antibiotika pre deti alebo že sa za to kúpi auto, ktoré bude zachraňovať deti z ulice alebo že sa za to kúpi vankúš a to dieťa nemusí spať na holej zemi, tak viete, že tie vaše peniaze prinášajú rozdiel. No a ja som tam takto naliala, nechcem hovoriť koľko, ale veľa svojich peňazí, lebo som túžila proste pomôcť tým deťom. Ja som tam zháňala koberce, zháňala som tam vankúš, zháňala som tam proste pomôcky výtvarné a školské a knihy a kadejaké vecičky. Problém tam, jedna vec je nemať peniaze na to. Druhá vec je, že aj keď ich máte, kúpiť niečo na Filipínach je dosť ťažké. Minimálne kúpiť to v takomto mestečku, nie ste priamo do toho centra, sa išlo 2 hodiny zápchami, pričom to mesto je 15 km vzdialené, ale tam idete priemerne 15-20 km za hodinu. Šúncete sa tam je to upchaté tými všetkými možnými prostriedkami, čo sa tam jazdí na všetkých tých bicyklkoch, motorčičko, neviem čom všetkom. Jednoducho upchaté, a idete strašne dlho, prídete na nejakého obchodu, kde si zavoláte, že máte toto, máte koberce, máme. Konečne sa tam dotrepete 1,5 hodiny a potom prídete a nemajú nič, majú jeden koberec a OK, sorry, out of stock, hej, sme vypredaní. To je najčastejšia fráza, sme vypredaní, hej. Čokoľvek som zháňala, hej, išla som kúpiť boxovací pytel, aby mohli si vybíjať trošku akože energiu, emócie, no tak kúpila som, mali 3, akože 2 vyzerali, už boli dokopané, používané, to je tam úplne bežné, že si idete kúpiť novú vec a ona je vlastne už ako keby v podstate stará. A potom teda kúpila som ten jeden, čo vyzeral, čo bol taký že naozaj nový, no a chceme ho zavesiť, tak no nemáme skrutky, máme hák, nemáme skrutky, potom máme ladičku, ale nemáme baterky sú out of stock, skrutky sú out of stock, toto je out of stock, akože idete do najväčšieho shoppingu v rámci toho 300 000 mesta a polka vecí je out of stock, akože nemáme vypredané, není sú na sklade, nedodali, hej. To je pre nás nepochopiteľné, že ja som 3 týždne zháňala koberce a to som pôvodne chcela kúpiť taký veľkometrážny na celú, to vôbec sa nedalo kúpiť, tak potom som chcela väčší, to sa tiež nedalo, tak potom som konečne našla také, čo vedeli, že dva také štvorčeky, že sa dali vedľa seba, že aspoň budú mať niečo húňaté na tých kachličkách a nebudú spať na tých kachličkách na zemi. Tak posledný deň, po 3 týždňoch, posledný deň to prišlo, hej, a ja som bola, že wow, hej, proste prišli koberce, prišli vankúše, decka sa tam vrhli, ležali sa tam s tými vankúšikmi, boli úplne bez seba, začali sa tam potom robiť fotky, že som videla, že proste, keď na konci, že sa celý vytešený, že ako profilovku, že on je s vankúšom, alebo ona je na koberci, hej, proste highlight dňa, highlight života momentálny. A urobilo mi to obrovskú radosť, im to spravilo radosť, ale nebolo to ľahké. Hej, že není to len o tom, že peniaze sú jedna vec, ale druhá vec je, že zohnať tam naozaj veci. Hej, išla som do obchodu s potrebami školskými, no tak mali nejaké kartičky na sčítavanie. No a hovorím, a kde sú na odčítavanie, znásobenie a delenie? No tak tie sú už out of stock. Hej, a zasa takto isto každú vec, ktorú som chcela, polka veci sa mi nedala. Čiže áno, možno keby proste strávim celé dni len chodením a zhánením a proste pendlovaním medzi obchodmi a pendlovaním akože auta, keby mám auto a keby môžem sa presúvať, tak áno, možno, že niekde niečo nájdem ešte v tom hlavnom meste, ale naozaj na to som ja už aj nemala čas a už tak som do toho minula x hodín len na to, že som sa presúvala a hľadala v miestnych obchodoch takéto veci, ktoré sú u nás akože úplne bežné, že idete do Teska a kúpite si všetko, alebo keď nie v Tesku, tak už idete do IKEA a ste už vybavení a máte to za hodinu vyriešené. Tak to si nepredstavujte takto tam. Takže bolo to náročné aj po tejto logistickej stránke, ale zasa o to viac satisfakcia, keď sa niečo podarilo a keď som videla tú radosť aj toho stafu, tých pracovníkov, ktorí boli z toho dojatí, nechápali, hej, pre nich sú to obrovské peniaze, keď proste kúpite veci, ktoré sú za, ja neviem, 2-3 výplaty, pre nich to je proste nepochopiteľné pre nich. A pre mňa zase nepochopiteľné, že tak málo dokáže z nášho pohľadu, čo na blbosti tu mínieme peniaze skutočne, a že tak málo dokáže spraviť tak veľa v niektorých častiach sveta. Ešte poviem, že Filipínci sú ináč strašne krásni ľudia. Strašne takí nežní. Je to taký paradox, že
prekvíta tam takéto svinstvo, ale ono prekvíta vďaka tej extrémnej chudobe. Ale mala som tu čest naozaj stretnúť mnoho, tí deti, tí pracovníci tam, ale aj rôzne v obchodíkoch, alebo keď som išla nejakým takým motorčičkovým taxíkom a zase ma viedol nejaký 19-ročný chalan, ktorý už mal rodinku a takto sa snažil zarobiť si na motorke, alebo keď som proste aj potom v tom cestovaní neskôr, keď som išla v službách, akože veľmi zlatí ľudia, ja som stretávala, možno je to aj to priazeň Božia, ale som naozaj stretávala strašne zlatých ľudí. Oni majú také obrovské úsmevy, očiska. Napriek tomu všetkému, čo zažívajú, jak strašne málo majú, tak sú takí priateľskí, takí láskaví, vďační. Naozaj, že vôbec tam nebolo takéto, že by natrčali, že daj, alebo že by sa snažili nejako vycúcať alebo zmanipulovať niečo. Nie, veľmi boli vďační, rešpektujúci, zdvorili, láskaví. Strašne sa to tak cítila, také teplo, vrúcno proste z tých ľudí. Keď som sa vrátila na Slovensku, tak som mal pocit, že som zase v takom mrazáku emočnom, že tu zase sa nič nedieje, tu zase každý si je zastrčený vo svojom bytíku a proste tak jasné, máme tu aj zimu a proste úplne taký pocit, že všetko máme a nič nás nezaujíma. Teraz to preháňam, ale áno, keď to tak porovnáte zrazu, tak naozaj máte pocit, že všetko máme, sťažujeme sa, do seba sme zameraní, do seba sme zavretí, nič nás nezaujíma, hej. Áno, samozrejme sú výnimky, samozrejme, že to nie je celkom pravda vo všetkom, ale v mnohom to tak cítiť a tam zase ten pocit bol, že zápasíte o základné veci, o život a stále ste schopní sa podeliť, stále ste schopní proste byť vďační, stále ste spolu s druhými, stále sa zaujímate o dobro druhých, že je to taká vrúcnejšia kultúra. Ale samozrejme, že neidealizujem si. Tam je takisto tam kopec tohto svinstva, takisto je tam hrozne obrovský rozdiel medzi bohatými a chudobnými, čiže sú proste ľudia, ktorí sú bohatí a zjavne asi, keď sa tam dostanú, tak už im to až tak nevadí, že ich spolubratia sú niekde tam dolu. Hej. Takisto je to problém v každej z týchto rozvojových krajín, že tá priepas, že tá stredná vrstva tam nie je a že je tam taká priepas medzi tými bohatými a tými chudobnými. Preto si myslím, že je strašne dôležité nezabúdať na to, keď sa máme lepšie, že aké to bolo, keď sme sa mali horšie, alebo aké to je pre niekoho iného, kto je ešte tam dolu. No a čím by som to tak uzavrela asi takým povzbudením, že ty sa pýtaj sám seba, svojho srdca, pýtaj sa Boha, že kde teba chce mať, kde teba chce poslať. Ja viem, že väčšina ľudí nie je možno poslaných chodiť po krajinách sveta, to je úplne v poriadku. Ty možno, že si poslaný tuto k susedke, k susedovi, k mamičke slobodnej, k deťom u nás v nejakom diagnostiku, alebo možno v nejakej inej oblasti spoločnosti, kde máš niekomu pomôcť. Ja viem, že je to rôznorodé, sme veľmi rozmanití, ale možno niektorí z vás ste aj povolaní a môžete pomôcť ísť aj do nejakých krajín. Alebo možno aspoň tvoje peniaze môžu pomôcť niekomu, kto tam ísť chce a nevie si to zaplatiť. Alebo niekomu, kto tam už je a robí a potrebujú tie zdroje. Akokoľvek, toto je skôr o tom, že veľmi by som každému dopriala zažiť to, čo je to pýtať sa Boha, aby ti dal na srdce svoje túžby, aby ti zlomil srdce pre niekoho, alebo niečo, alebo nejakú oblasť, ktorú pre teba pripravila, našil ti ju, jak Reed Nasherbel sa hovorí, že naozaj presne to tvoje obdarenie, tvoja osobnosť, tvoje schopnosti, tvoje zážitky, tvoje skúsenosti sadnú na to, do čoho ťa volá a tam môžeš spraviť rozdiel. To je úplne úžasné. Je to nádherný pocit a vtedy, hoci ťa to strašne veľa stojí, tak to nevadí, pretože si šťastný, že si tam a si šťastný a cítiš zmysel toho, že to robíš. A toto by som vám chcela dopriať a inšpirovať, že obzvlášť keď ste kresťania, nečakajte len, že Boh jedného dňa zahučí a sa vám to tu zjaví napísané na stene, že choď robiť toto, ale je to taký tanec, taká interakcia, že on ti niečo naznačí, niečo povie a čaká, čo s tým spravíš. Ty sa potrebuješ zasa pýtať sa ho a počúvať. Príde ti myšlienka, príde ti nápad. Nediskardujú, neskartujú. Povedz si, OK, toto mi asi hovorí. Možno mi to hovorí myšlienkou, nápadom, možno mi to hovorí pocitom, obrazom, snom. Proste cez rôzne veci, ako Boh hovorí. Ale že chyť to a skús do toho vykročiť. Skús si povedať, že není to blbosť a vyskúšaj to, urob krok. A keď je to od Boha, ono sa ti to začne potvrdzovať a rozvíjať, tak ako sa to aj mne rozvinulo. A zrazu sa ocitneš na tom správnom mieste a je to
Je to úžasné. Takže ďakujem vám za pozornosť počúvania a teším sa, keď budem môcť porozprávať zase o nejakej ďalšej svojej ceste, kam pôjdem. Dúfam, že znova pôjdem aj na tie Filipíny, aj do Nikaraguy, aj do ďalších krajín ešte a na ďalšie kontinenty sveta. A keď máte chuť túto službu podporiť, konkrétne túto v tom Cebu City, respektíve v Talisay, túto Talita House Life Center, tak môžete, ja dám do popisu nejaký link, kde môžete poslať a môžete byť veľmi konkrétni, že chcete, aby to šlo na potreby detí, alebo na zamestnancov, alebo chcete, aby sa za to kúpilo, ja neviem čo, proste zdravotná starostlivosť. Kľudne buďte konkrétni, takto im to presne pošlem a odovzdám. Oni sú v tom veľmi takí rešpektujúci, že keď niekto pošle peniaze na určitý účel, tak oni na ten účel tie peniaze minú. Tak ďakujem za pozornosť.